Pán Hargáš, ja som sa prihlásila kvôli jednej jedinej veci, pretože ma veľmi zamrzelo vaše vyjadrenie voči ľudským životom, že ste povedali, že zomrelo nejakých 20 000 ľudí cez COVID. Tak tých nejakých 20 000 ľudí malo svoje rodiny, tých nejakých 20 000 ľudí zomrelo, pokiaľ vy ste si sedeli na nejakých luxusných sedačkách aj s pani Remišovou ako štátny tajomník, pretože ste sa podielali na tom, keďže sa 317 miliónov eur vyložilo na MOMky, na testovacie antigénové testy, ktoré ste podporovali a vy sa veľmi často ohradzujete vyjadreniami NKÚ. Tak NKÚ tiež sa vyjadril, že tieto antigénové testy MOMky neboli úplne šťastné riešenie. A prepáčte, nejakých 20 000 ľudí, to sú občania Slovenskej republiky, po ktorých tu niečo zostalo, niečo vybudovali, zanechali tu nejaké hodnoty, pokiaľ vy ste sedeli na tých luxusných stoličkách, ktoré tiež niečo stáli, pán Hargáš. A pokiaľ vy si myslíte, že tu sa nič neurobilo, mňa by zaujímalo, vy ako štátny tajomník ste sa počas Matovičovej, Hegerovej alebo Odorovej vlády, ja neviem presne, v ktorej ste sedeli, lebo ste tam sa furt nejako menili, ale či ste mali nejaké výjazdové rokovanie vlády, pretože keď bolo tornádo na východnom Slovensku, tak sa vám tam neurčilo prísť za ľuďmi a pomôcť im, ale vláda Roberta Fica a napríklad aj pána ministra financií, ktorý dáva na individuálne potreby obcí niekoľko miliónov eur ročne, tak na to by ste sa mali pozrieť a nehovoriť, že ľuďom na Slovensku sa vôbec nič nedalo.